Čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa, v ktorom si zahráme s najvzácnejším skinom vo Fortnite. Myslím, že si ho rovno môžeme equipnúť na seba. OK, už ho máme na sebe, myslím, že sa rovno môžeme vrhnúť do hry. Takže, pre toto video som si vybral OG mapu, keďže hrám za OG skin. A vybral som aj takú lokáciu, kde sme boli tak viacej v kľude. Dačo sme si vysvetlili k tomuto skinu, také info, pozreli sme sa ako vyzerá a tak. Myslím si, že letneme napríklad rovno tam, kam mierim. Dúfam, že to tam bude tak v kľude. Uvidíme. Ako aj môžete vidieť, tak u tohto skinu, ako hýbete s kamerou, tak sa glider, aj skin, aj pickaxe mení. To je tá galaxia sa dnuka mení podľa toho, kam sa pozeráte. Vidíte, aj pickaxe je taký. U tohto pickaxe, aj keď pickaxujete, tak má takú galaktickú čiaru za sebou, ktorou vydáva, keď pickaxnete. Čože je podľa mňa dosť cool na to, aký to je OG skin. Vidieť OG mapu, OG skin spolu, to je asi jedna veľká krása. Vyzerá, že tu nikoho nemáme, že sme tu úplne sami. To ja si myslím, že sa vidíme u takého hráča. No nič, na zemi len tak sme našli pump shotguna legendárna. Dosť OP. Stále nikto nikde. Myslím si, že môžeme ísť do zóny, keďže je celkom dosť ďaleko. Vyjdeme tento kopček. Tu máme rift. A budeme rýchlosťou blesknúť. V retail row by mohol takto byť. Je tu dosť stavieb. Aj portafort. Je tu. Ale nikoho nie je vidno. Takže ideme hĺbšie do zóny. Ostáva 28 ľudí. Nie je to ako Battle Royale klasicky. Tu je tých ľudí viacej. To je dobré na tom. Ideme do riftu. A trošku sa preletíme. Aha. Tak nič. Rozsypalo ho. Dostal od takoho pálku. To nevadí. Som sa bál, že sme zomreli na full damage. Zoberieme si korunku, keď je free. Pred chvíľkou tu bol hráč. Teraz tu už nikto není. Nevadí. A snajperka. Zoberieme si. Hodí sa nám.
Nevadí, myslí sme ho. Aha, máme srdečko. OK. Doživujeme sa. Dúfam, že nám nikto nedá snipe. A môžeme pokračovať ďalej v našej ceste ku víťazstvu. Už asi nikto nebude. Nosník. Ostáva posledných 6 ľudí. Stále nikoho nevidím. Zoberieme si metky do zálohy. A ideme na kopec, aby sme mali high ground. A skočíme do riftu. Preletíme sa. Takto som bral na gravity. Poslední 4. Takto to riftol, ale tu mohlo aj takto byť. Aha. Skúsime. Nevadí. Skúsime znova. Nič, nevadí. Tak po tretie. Nevadí. Nepotrebujeme na fodemy zobrať. Ca. To je aim. Nevadí. Stáva sa. Dúfam, že nedostaneme snipe z nikade. A počkáme si pekne tu. Budeme sa len tak pozerať. OK. Vyzabíjali sa. Teraz by som šiel pozerať. Oj. Ušiel. A to vôbec nevadí. Ideme ho pokúsiť. Hlavne dostaneme takého snipe. Keď som takto na oukne. Sa na neho môžeme vykašľať a ísť do zóny. Veď sa ho bude tlačiť zóna. OK. Poslední dvaja sú proti nám. Jeden je tam, ale toho druhého neviem identifikovať, kde môže byť.
A. Nič. Že boli obidva tam. Nájde. A počujem grappler. On je už nad nami. Dúfam, že sa vám páčilo, nedobudnite like, odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute!